mladých dobrovoľníkov k aktivite a inšpirovali ich vlastnými projektami. V organizácii z vlastnej iniciatívy vytvoril záhradku, upravil chodník, organizoval filmové večery, vyučoval slovenčinu a maďarčinu. Okrem toho prezentoval Slovensko na školách. Dodnes tam po ňom ostala stopa. Margaret Dvorsky, slovenskej kultúry v zahraničí. Od roku 1967 pôsobí ako dobrovoľníčka v rôznych organizáciách. V roku 2006 spolu so skupinou ďalších dobrovoľníkov založila Slovenské múzeum v Toronte a odvtedy je prezidentkou tejto organizácie spravujúcej múzeum. Michal Kuracina. Michal Kuracina bol dobrovoľníkom v Rusku na projekte Európska dobrovoľnícka služba. Strávil 9 mesiacov v meste Petrozavodsk, kde vyučoval angličtinu. Svojím prístupom k mladým ľuďom pomohol vytvoriť pre nich priateľský a nový pohľad na svet. Vidieť na ňom veľké nasadenie a chuť vrátiť sa do Ruska a byť aj naďalej užitočný. Kategória dobrovoľník v zahraničí má teda opäť troch jasných nominovaných. Komisia rozhodla a budeme oceňovať. Poprosím pána Petra Huléniho, riaditeľa odboru rozvojovej a humanitárnej pomoci, aby prišiel takisto sem ku mne na pódium, pretože on je ten, ktorý bude gratulovať víťazovi v tejto kategórii. A dovolte mi teraz zavolať sem ku mne na pódium aj nominovaných pána Ladislava Borku. Pani Margaret Dvorsky pozdravujeme do zahraničia, keďže je v Kanade, tak aspoň srdečný pozdrav. A pána Michala Kuracinu. A poďme si ešte predstaviť víťaza. Máme tu pána Borku v zastúpení. A na prvom mieste, dobre, že ste prišli, lebo je pán Ladislav Borka. Pani Margaret Dvorsky je momentálne v Kanade. Tak aj na tej fotke bude trošku chýbať, ale samozrejme pozdravujem, bude odovzdaný. No a pán Ladislav Borka to síce nie je osobné, ale verím, že máte možno za neho niekoľko slov ako poďakovanie v kategórii dobrovoľník v zahraničí. Nech sa páči. Viem, ak jeho práci neviem povedať, lebo on tam bol, nie ja, ale bol tam rád. Teraz je v Bulharsku. Majú moment na spoločnú fotografiu, ako volíte. Tam bolo povedané vo videovizitke, že jeho stopy zostali doteraz v Maďarsku. Vy hovoríte, že je v Bulharsku. A to mala byť moja otázka na neho, že v ktorej krajine by najradšej ešte zanechal svoju stopu. Tak možno sa to dozvieme. V Južnej Amerike. Dobre, verím, že na budúci rok sa možno stretneme opäť a povie, aké boli stopy v Južnej Amerike. Ďakujeme veľmi pekne, samozrejme váš spontánny pokles, že prichádza. A ešte pred malou hudobnou prestávkou máme pred sebou kategóriu číslo 4. To je dobrovoľník v humanitárnej oblasti a toto sú nominovaní.